V dôsledku zemetrasenia, ktoré 9. oktobra zasiahlo aj Vranovský okres s epicentrom v katastri obce Ďapalovce, bola prednostom okresného úradu vo Vranove vyhlásená pre okres Vranov nad Topľou mimoriadna situácia. 12. oktobra zasadal na okresnom úrade krízový štáb, ktorý sa zaoberal monitorovaním aktuálnej situácie v jednotlivých obciach, ako aj spôsobenými škodami a ich postupným odstraňovaním. Pre dnešný deň sú zabezpečení statici v teréne, to znamená, v každej obci by mal byť dnes k dispozícii statik. Za obec Ďapalovce, ktorá bola najviac postihnutá, tam máme v podstate situáciu, že 2/3 postihnutých domov už boli posúdené. To znamená, že tie práce prebiehajú veľmi rýchlo. Obce majú pokyn dneska do 13. hodiny nahlásiť všetky škody, ktoré ohlásili obyvatelia, inštitúcie, podnikatelia a obecným úradom na krízové riadenie na okresný úrad, čiže úplná sumarizácia škôd bude jasná teda dnes po obede. Čo sa týka vyhodnotenia tých najťažších prípadov poškodenia, tie sa nachádzajú v obci Ďapalovce, a následne obec Holčíkovce, obec Rafajovce, Giglovce a Girovce v našom okrese. V obci máme už druhý deň statikov, ktorí postupne prechádzajú jednotlivé domy a vyhodnocujú to prvotné statické posúdenie, aby tí dotyční občania vedeli, či ten dom je alebo nie je používateľný, obyvateľný. A následne podľa toho, aby sa potom vedeli zariadiť. Už sa stavajú nové komíny, lebo jednoducho treba vykurovať, treba mať teplo. Ja ďakujem pekne aj za všelijaké tie pomuky na pomoc obyvateľom. Ja som milo prekvapený tým záujmom o to, čo sa u nás robí. Aj ponuky z rôznych dodaviek materiálu, dodaviek lešenia, všetkého možného. My sme takisto zriadili pre pomoc občanov transparentný účet, ktorý je zverejnený na našej stránke. Budeme radi, ak budeme môcť tým ľuďom pomôcť, lebo toto, čo teraz potrebuje, fakt najviac financie. Združenie miest a obcí, ale už aj susedné obce, a dá sa povedať, že všetci v okrese solidárne zdieľajú tento transparentný účet na pomoc tým najťažšie postihnutým rodinám, kde prípada do úvahy aj to, že tie domy sa budú musieť búrať. Takže aj touto cestou by som chcel vyzvať obyvateľov okresu o solidárnosť a o pomoc, aby prispeli na tento transparentný účet. Aj Združenie miest prispelo a zriadením transparentného účtu, ktorý bude celoslovenský, bude slúžiť pre všetky tri postihnuté okresy, teda Vranov, Humenné a Stropkov, a zhruba po 30 dňoch Združenie miest a obcí prerozdelí tieto zdroje. Prítomní starostovia obcí boli informovaní o ďalších možných spôsoboch poskytnutia finančnej pomoci. Máme už pomoc poskytnutú zo strany nadácie pre rodinu z Prešovského samosprávneho kraja. Samotný Prešovský samosprávny kraj vyčlenil sumu 100 000 eur. Okrem toho je možné žiadať o podporu cez Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny, konkrétne tu u nás priamo v budove okresného úradu. Ide vlastne o pomoc do výšky 800 eur na domácnosť. Boli rozdistribuované cez starostov a cez ZMOS formuláre pre obyvateľstvo, kde už môžu tieto začať vyplňať a žiadať. Okrem finančnej pomoci je rovnako dôležitá aj technická a materiálna pomoc, rovnako tak aj profesionálna pomoc psychológov. Pokiaľ mám správne informácie, tak v obci Ďapalovce už sú psychológovia, ktorí dneska mali prioritne do materskej školy a základnej školy. Následne bude poskytnutá psychologická pomoc aj dospelým. Samozrejme, že tá situácia ešte len teraz naberá na obratkách, a tí ľudia až teraz s odstupom času si uvedomujú, čo sa vlastne stalo. Takže tieto veci sa postupne riešia. My sme teraz ponúkli tu na pomoc dobrovoľných hasičov, nakoľko ich máme rozmiestnených vo viacerých obciach, čiže prichádzame k víkendu a aj dobrovoľní hasiči budú k dispozícii viac, aby pomohli s odpratávaním tých nevyhnutých následkov, ktoré tam sú. Čo sa týka takej tej inej pomoci, ľudia si svoje príbytky opravujú sami, je tam potrebná tá výšková technika, čiže to je teraz tá priorita, dostať tam čo najviac tej výškovej techniky, aby sa robilo naraz vo všetkých obciach. Na krízovom štábe zazneli aj pokyny pre ďalšie kroky, ktoré by mali starostovia vo svojich obciach zabezpečiť. Predovšetkým monitorovať situáciu, upokojovať situáciu v obciach, pretože obyvateľstvo je vystrašené kvôli tomu, že teda sme informovali, že máme už informáciu od seizmologov, ktorí k nám došli a rozmiestnili dočasné seizmické stanice, že došlo k ďalším dotrasom, tie však nie sú citeľné ľudskými zmyslami, sú to slabé otrasy, čo je práve že dobrá správa, pretože to znamená, že tá nahromadená energia sa uvoľňuje pomalšie a teda
Dúfajme, že nehrozia nejaké silnejšie otrasy. Zemetrasenie ukázalo, aká bolavá peta je krízové riadenie v celom okrese. Ľudia boli v panike, nemali informácie, nevedeli, ako postupovať, a preto som vyzval krízový štáb, aby sme prijali nejaké preventívne opatrenia a zabezpečili informovanosť obyvateľov, ako postupovať v prípade ďalšieho zemetrasenia, ako postupovať v prípade, keď sa rozoznejú sirény, tak ako to bolo voľakedy, keď sa robili pravidelné preškolovania na školách, vo veľkých firmách a tak ďalej. Čiže potrebujeme vrátiť tú prax, aby ľudia boli pripravení na tieto udalosti. Treba k tomu spracovať nejaký komplexný materiál, ktorý zverejníme, ale následne urobiť aj cvičenia, ktoré boli bežne v praxi. Toto je veľmi potrebná vec a teraz sa to preukázalo ako naša achillová peta.